tom prvom veľkom 150-metrovom vodopáde, ktorý je z časti zárastený, z časti skalnatý, z časti previsnutý a z časti aj vo vode, tak vlastne sa naučíš chovať, lebo ty v true defer nesmieš spraviť chybu, proste nesmieš pustiť skalu a nesmieš dojsť volano, nesmieš sa ti zaseknúť vo vodopáde, nesmieš sa ti zaseknúť vo vegetácii. Proste musíš ísť stiahnuť za každú cenu. Hore nevyletíš len tak, aby si pre ňo išiel.